Toto je niečo neskutočné. V čase najväčšej konsolidácie, v čase najväčšieho uťahovania opaskov občanov príde vláda s dotáciami 700 000 eur pre progresívne mimovládky, ktoré majú na školách učiť deti o tzv. Boji proti extrémizme. Proste progresívna vymývačka mozgov, za ktorú by sa nemusel hanbiť ani Michal Šimečka. Minister Smeru Boris Susko sa rozhodol dať napríklad 40 000 eur mimovládke, ktorá má deti učiť o tolerancii či akceptácii rôznych foriem tzv. Inakosti. To znamená zrejme asi tej dúhovej ideológie. Prizvukujem malé deti. Rovnako dal 39 000 eur mimovládke Roma Centrum, ktorej výkonom má byť to, že má nejakým spôsobom marginalizovaným príslušníkom rozprávať o nenávisti, rasizme a deti z osady si majú urobiť výlet do Trenčína. Myslím to vážne. Výlet do Trenčína za 39 000 eur. A takýchto rôznych nezmyselných projektov je tam obrovské množstvo. Ale úplná perlička je, že tisíce eur Boris Susko schválil dokonca pre slobodomurárskú lóžu, ktorá má vyučovať nejaké projekty o nenávisti, tolerancii či extrémizme. A povedzme si úprimne, ťažko nájsť ľudí, ktorí potrebujú peniaze menej ako práve slobodomurári. Presne ako povedal Miňo, toto sú projekty, za ktoré by sa nemusel hanbiť ani samotný Šimečka či progresívci, keby boli vo vláde. A ja nerozumiem, prečo ministerstvo spravodlivosti na čele s ministrom pánom Suskom, ktorý už vymenil na ministerstve vedenie, schvaľuje takéto nezmysly. Keby bolo hnutie Republika vo vláde, keby tam bol Mazurek alebo Uhrík, tak určite by boli presne toto veci, na ktorých by sme začali šetriť. Namiesto toho, aby sme zavádzali transakčnú daň alebo zvyšovali DPH či nejaké mýtne diaľničné poplatky pre občanov, presne toto by boli výdavky, ktoré by sme škrtli ako prvé, pretože to sú nezmysly, na ktoré nemajú čo ísť peniaze z peňaženiek daňových poplatníkov. Ak chcete takéto projekty naozaj zastaviť, tak držte s Republikou.